Globálna geopolitická situácia zažíva ďalší zásadný moment, ktorý opäť prepisuje strategické plány svetových veľmocí. Čelní predstavitelia ekonomicky najvyspelejších krajín sveta, združených v skupine G7, sa na svojom ostro sledovanom samite v malebnom prostredí Francúzska jednoznačne zhodli na razantnom posilnení ekonomických sankcií proti Ruskej federácii a na masívnom zvýšení celkovej vojenskej aj finančnej podpory pre Ukrajinu. Tá sa už 5. rok hrdinsky a neústupčivo bráni rozsiahlej ruskej vojenskej agresii na svojom vlastnom území. Tento jasný politický signál a záväzok vyplýva z čerstvo schváleného spoločného vyhlásenia hlav štátov a vlád Spojených štátov amerických, Nemecka, Veľkej Británie, Francúzska, Talianska, Japonska a Kanady, ktorí tak demonštrovali absolútnu jednotu demokratického sveta. Najnovšie spoločné vyhlásenie lídrov 7 svetových ekonomík explicitne spomína a vyzdvihuje nepopierateľný ukrajinský pokrok priamo na vojenskom bojisku, ktorý ukrajinské ozbrojené sily dosiahli v priebehu posledných mesiacov. Podľa západných spravodajských služieb a armádnych analytikov sa na fronte jasne ukazuje nová, prekvapivá dynamika, ktorú sa podarilo naštartovať vďaka včasným dodávkam modernej techniky a strategickým operáciám ukrajinského velenia. Táto skutočnosť vniesla do radov západných spojencov novú vlnu optimizmu a odhodlania neponechať nič na náhodu, keďže doterajšia patová situácia sa začína pomaly, ale isto preklápať v prospech brániaceho sa štátu. Lídri krajín G7 si plne uvedomujú, že tento priaznivý zvrat je potrebné okamžite vojensky poistiť a rozvinúť, aby nedošlo k opätovnej strate iniciatívy. Aby sme túto novú a mimoriadne dôležitú dynamiku na fronte efektívne podporili a maximálne urýchlili, oficiálne súhlasíme s výrazným navýšením dodávok moderných prostriedkov protivzdušnej obrany, ďalších sofistikovaných raketových systémov a záchytných prostriedkov a taktiež strategických zbraní s dlhým doletom, stojí doslova v schválenom texte finálneho dokumentu z francúzskeho samitu. Tieto zbraňové systémy majú Ukrajine pomôcť nielen efektívnejšie chrániť civilné obyvateľstvo pred neustálými náletmi, ale predovšetkým zasahovať kľúčovú logistickú infraštruktúru protivníka hlboko v zázemí, čo môže mať pre ďalší vývoj konfliktu fatálne následky. Okrem masívnej vojenskej pomoci sa však debata vo Francúzsku sústredila aj na prežitie krajiny v civilnej oblasti. Lídri 7 svetových hospodárskych mocností podrobne informovali verejnosť o schválení ďalšej mimoriadnej energetickej podpory pre Ukrajinu. Ide o miliardové investície do obnovy a ochrany energetickej infraštruktúry, ktorá bola v minulosti systematicky ničená. Cieľom tohto kroku je zabezpečiť, aby napadnutá krajina dokázala bez kolapsu priemyslu a utrpenia civilistov zvládnuť nadchádzajúcu budúcu zimu. Súčasťou tohto balíka je dodávka vysokovýkonných generátorov, transformátorov a vybudovanie decentralizovaných zdrojov energie, ktoré sú oveľa menej zraniteľné voči nepriateľským raketovým útokom. Západ tak jasne deklaruje, že jeho spojenectvo s Kyjevom nie je len dočasnou záležitosťou, ale dlhodobým strategickým partnerstvom. Súhlasíte s rozhodnutím lídrov krajín G7 masívne navýšiť dodávky zbraní s dlhým doletom a protiraketovej obrany pre Ukrajinu s cieľom urýchliť koniec tohto 5-ročného konfliktu, alebo sa obávate, že takýto krok môže viesť k nekontrolovateľnej eskalácii napätia medzi Západom a Moskvou? Myslíte si, že energetická pomoc bude stačiť na to, aby Ukrajina prežila nadchádzajúcu zimu bez humanitárnej katastrofy? Vyjadrite svoj názor a zapojte sa do diskusie dole v komentároch. Ak chcete pravidelne sledovať najnovšie geopolitické rozbory, závery svetových samitov a podrobné spravodajstvo o medzinárodnej politike a bezpečnosti pre rok 2026, dajte tomuto videu like, kliknite na odber a nezabudnite si zapnúť zvonček, aby vám neušla žiadna dôležitá analýza. Ďakujem za pozornosť a vidíme sa pri ďalšom spravodajskom prehľade.